Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže ešte raz dovolte mi, aby som vás privítal v dnešnom rokovaní. Dnešné rokovanie, aby ste vedeli, prečo je tak veľmi strohé, pretože každé mesto a každá obec, samosprávny celok má povinnosť stanoviť, za akých podmienok budú prebiehať komunálne voľby v stanovenom termíne pred konaním volieb komunálnych. Viete, že už bol termín oznámený. Nám teda vychádza, aby sme dodržali túto povinnosť zvolať takéto zastupiteľstvo, pretože už to následné zastupiteľstvo by nebol dodržaný, keby bol teda na ňom schválený takýto materiál, nebol by dodržaný termín zákonom stanovený. Takže volebné obvody, jednotlivé volebné okrsky, počty mandátov, počty poslancov v mestskom zastupiteľstve, to znamená tak, ako by mali prebehnúť voľby do miestnej samosprávy. Takže toto je ten jediný dôvod. Samozrejme, pokiaľ sa ukázali ešte veci, ktoré sú veľmi praktické a pragmatické, tak boli doplnené do toho rokovania, pretože to sú veci, ktoré nie sú zložité, ktoré je možné zaradiť a sú veľmi, veľmi jednoduchého charakteru, tak boli doplnené do tohto programu rokovania, tak aby nemuseli byť následne odročované na ďalšie rokovanie, ktoré predpokladáme, že by mohlo byť 12. septembra. Dobre. Takže, z mojej strany všetko, tak je tu už aj kolega, takže na začiatok sme uznášania schopní, mimo teda jedného pána poslanca, ktorý sa nachádza na dovolenke a môžeme rokovať. Dovolte mi teda, aby som vám predložil program dnešného rokovania, tak ako máte materiál, on bol zaslané. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, doplňujúci bod programu, ktorý by mal byť doplnený do tohto bodu programu? Nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som len chcel teda navrhnutému programu poprosiť alebo požiadať o to, či v bode 4, kde sú teda dva podvody, že či by mohol byť alebo vymenený poslanecký návrh dať ako bod číslo alebo 1 alebo A a potom vlastne súčasný stav toho, o ktorom sa bude teda hlasovať, alebo tak bod číslo 2. Takto, musím to upresniť. Vzhľadom teda ten poslanecký návrh je len pozmeňujúci návrh, pôvodného návrhu, tak by malo byť rokované v prvom rade o ňom ako pozmeňujúce, lebo niektoré obvody ostávajú nedotknuté, akurát v nejakých častiach. To znamená, že logicky aj podľa rokovacieho poriadku sa vždy rokuje o pozmeňovacom návrhu, pretože on navrhuje nejakú zmenu len v určitých častiach. Nie je to samostatný návrh a amblok, že by riešil vôbec počty poslancov, počty obvodov a neviem čo všetko. Je to len doplňujúci návrh a pozmeňujúci návrh, preto sa bude o ňom rokovať ako o prvom. Dobre? Len v materiálu, ktorý sme obdržali, to bolo opačné, to poradie. Preto na to poukazujem. Neviem. Áno, lebo sme to považovali, že je to v podstate dva návrhy ako alternatíva, áno. Hej, ale nič nemení na tomto. Pán kolega, môžem ťa ubezpečiť, že rokovali sme o tom a ja som jednoducho v mestskej rade ozrejmil, že toto je z technického a môjho pohľadu len pozmeňovací návrh, keďže nemení v celom rozsahu pôvodný návrh, ktorý tu bol. Takže sa bude rokovať o prvom. Pokiaľ bude úspešný, nemáme sa o čom ďalej baviť. Takže, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, má ešte niekto nejaký doplňujúci, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o programe rokovania na dnešnom zastupiteľstve tak, ako ho máte v materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme pokračovať v bode číslo 1, teda schválenie programu, bod číslo 2, schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím na dnešnom zastupiteľstve, predložím návrh na zloženie návrhovej komisie, aby pracovala
pod vedením, teda samozrejme tak, ako to máme zaužívané, ako prvý člen komisie zároveň je navrhnutý ako predseda. Takže pani poslankyňa inžinierka Olga Šurková ako predseda, pani poslankyňa Mária Hricová ako členka, a ako člen návrhovej komisie inžinier Jakub Zliechoň. Máte niekto voči tomuto návrhu pripomienku, dotaz, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, poprosím vás, hlasujeme o návrhu návrhovej komisie, tak ako som predniesol. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, kde mestskému zastupiteľstvu navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v zložení ako predsednička inžinierka Alena Kazimírová, ako člen pán inžinier Štefán Balko a ako členka pani poslankyňa Mária Budinská. Poprosím, máte niekto nejaký iný doplňujúci, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu na zloženie mandátovej komisie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľku pani, teda slečnú inžinierku Moniku Šmondrkovú a za overovateľku zápisnice pani inžinierku Janku Vavrovú. Dobre, z procedurálnych a bodu číslo 2 máme všetko, prejdeme na bod číslo 3 a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Bod číslo 3, to je bod, ktorý bezprostredne, alebo teda prvá časť tohto bodu, bezprostredne súvisí s skolaudovaním a daním do užívania bytového domu v Žarnovickej Hute, ktorý vlastne už len po takýchto schvaľovaniach by mohol byť následne spustený proces skolaudácie tohto objektu, preto vás chcem poprosiť, aby sme dnes prerokovali uznesenie, kde by sme mohli prípadným schválením navrhovaných uznesení posunúť znovu k realite časť kolaudácie tohto bytového domu a následne teda aj zvažovať, ako ho využiť v prospech žiadateľov ako bytový dom a teda aj pre občiansku verejnosť, pretože viete, že sú tam aj tie spoločenské priestory. Tento materiál predkladá dnešnému zastupiteľstvu pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Mesto Žarnovice ako stavebník a investor v roku 2017 vybudovalo rozšírenie verejného vodovodu, časť vodnej stavby Žarnovická Huta, doplňujúci zdroj prvá stavba. V zmysle rozhodnutia okresného úradu v Žarnovici odboru starostlivosti o životné prostredie, ktorým bolo povolené užívanie vodnej stavby, je správcom a prevádzkovateľom vodnej stavby stavebník a ako prevádzkovateľ je povinný zabezpečiť prevádzku vodnej stavby kontinuálne spôsobilou osobou, respektíve inou zaškolenou osobou v súlade s prevádzkovým poriadkom. Keďže mesto Žarnovica nemá odbornú spôsobilosť na prevádzkovanie vodovodu a nemá zamestnanca, ktorý by mohol vykonávať obsluhu tohto vodovodu, bude naďalej rokovať o prevode vlastníctva celého vodovodu na Stredoslovenskú vodárenskú spoločnosť, akciová spoločnosť. Do doby prevodu vlastníctva vodovodu je potrebné zabezpečiť prevádzkovanie vodovodu v Žarnovickej Hute vrátane novovybudovaného úseku na základe zmluvy o vypožičke tak, ako doteraz. Hodnota tejto stavby je spolu 32 785,82 €. Táto časť verejného vodovodu je ako keby príslušenstvo k vodovodu, ktorý už bol vybudovaný asi v roku 2005, kde je už zmluva medzi mestom Žarnovica a vodárenskou spoločnosťou o výpožičke. Čiže toto by bol akože doplnok tej zmluve. Za týmto je aj pripravené uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo schvaľuje za účelom zabezpečenia dodávky vody pre mesto Žarnovica, prímestská časť Žarnovická Huta, prenechať na bezodplatné užívanie prevádzkovanie Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti, a to vrátanie pozemkových nehnuteľností, na ktorých je stavba umiestnená, a to formou uzavretia dodatku k zmluve o výpožičke,
číslo 3 z roku 2004, ktorá bola uzavretá 1.10.2004, takže ten vodovod bol v 2004 postavený. Mesto už aj rokovalo s vodárenskou spoločnosťou, že by v budúcom období obidva tieto vodovody vodárenská spoločnosť od mesta odkúpila. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Ja len doplním, že skutočne sme rokovali aj s Starostovskou vodárenskou prevádzkou, ktorej teraz dodatkom k výpožičke k tej prvej časti ideme doplniť dodatkom tú poslednú vetvu, ktorá už napája bytový dom. A za prítomnosti aj Stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, že aby sme potom pripravili celú túto stavbu na odovzdanie do majetku, teda odkupnou formou pre Stredoslovenskú majetkovú, takže oni to zaradia do investičného plánu, buď na konci tohto roku podľa toho, aké budú zdroje k dispozícii, alebo teda v priebehu budúceho roku, bude to už celé odkúpené ako nový majetok mesta do Stredoslovenskej majetkovej, kde my sme nejakým spôsobom akcionári, takže toto, ostatné, pokiaľ by ste chceli ešte informáciu, skutočne toto je tá kľúčová vec, čo sa týka kolaudácie toho bytového domu, pretože musíme mať zazmluvneného dodávateľa, oprávnenú organizáciu, ktorá vie zabezpečovať pitnou vodou takúto stavbu, takže dnes preto máme aj mimoriadne zaradené, mimo teda toho, tých poslaneckých návrhov, ktoré boli už aj pri pripomienkovaní programu rokovania od pána poslanca, dodatočne zaradené, aby sme sa mohli podať s tým, že táto stavba bude skolaudovaná aspoň v nejakom dohľadnom čase. Z mojej strany všetko, pani vedúca, ďakujem, nech sa páči, chcete sa vecne vyjadriť k tomuto obsahu alebo návrhu na to uznesenie. Mestská rada samozrejme po svojom prerokovaní odporúčila tento materiál schváliť a potom teda aj mestu pokračovať tak, ako bolo aj prezentované s pani vedúcou. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som uzavrel rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti, dohoda o náhrade majetkovej újmy a primerovne názorovej náhrade. Jednoducho znovu sa jedná o stredoslovenskú energetiku, distribúcia Žilina v prospech teda firmy, ktorá môže ovplyvniť aj naďalej napojenie tohto bytového domu. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahozová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. V roku 2017 Slovenská energetika distribúcia akciová spoločnosť realizovala na území Revíšskeho Podzámčia na základe právoplatného stavebného konania uloženie inžinierských sietí. Vo februári tohto roku bolo na mesto Žarnovica doručené oznámenie okresného úradu Žarnovica katastrálneho odboru o vykonaní zápisu údajov o právach k nehnuteľnostiam do operátora katastra nehnuteľnosti na základe záznamovej listiny. Na základe tejto skutočnosti mesto Žarnovica ako vlastník dotknutého pozemku požiadalo oprávneného stredoslovenskú distribučnú spoločnosť o jednorázovú primeranú náhradu za nútené obmedzenie užívania pozemku z titulu zriadenia zákonného vecného bremena spočívajúceho v priznaní práva uloženia inžinierských sietí a práva ochranného pásma v zmysle platných právnych predpisov a trvalého prístupu za účelom opravy a údržby elektrického vedenia v zmysle geometrického plánu. Jednorázová náhrada za nútené obmedzenie užívania pozemku bola požadovaná minimálne vo výške, ktorá bude zistená znaleckým posudkom vyhotoveným podľa vyhlášky Ministerstva spravodlivosti. Na základe tejto žiadosti bol mestu Žarnovica v 7. mesiaci tohto roka zo strany oprávneného doručený návrh dohody o náhrade majetkovej újmy. V predloženom návrhu dohody je jednorazová náhrada za nútené obmedzenie pozemku vo výmere 541 m štvorcový vykázaná vo výške 346,24 eur, to je v hodnote, ktorá bola stanovená znaleckým posudkom.
Tento znalecký posudok vypracovala spoločnosť Nalex SRO zo Zvolena. Mesto k tomuto návrhu podalo odvolanie, alebo teda také vyjadrenie, že by sme chceli vyššiu tú náhradu, ale zo strany Stredoslovenskej distribučnej prišiel názor od ich právnika, že sú toho názoru, že požiadavku o primeranosti spĺňa náhrada stanovená podľa objektívneho znaleckého posudku. Stredoslovenská distribučná ako prevádzkovateľ distribučnej sústavy má povinnosť účelne hospodáriť a účelne vynakladať finančné prostriedky na rozširovanie distribučnej sústavy, pričom odplaty za zriadenie vecného bremena v zmysle znaleckého posudku nie sú sporné z hľadiska účelnosti pred úradom na reguláciu sieťových odvetví. V tomto zmysle je vlastne pripravené aj uznesenie, ktorým sa schvaľuje uzavrieť so spoločnosťou Stredoslovenská distribučná dohodu o náhrade majetkovej újmy a v primeranej jednorázovej náhrade, tak ako bolo navrhnuté podľa znaleckého posudku. Znalecký posudok nemáte v svojich materiáloch, alebo ak by ho niekto chcel vidieť, tak ho mám k dispozícii, lebo je dosť rozsiahlý. To je všetko. Ďakujem. A kto by ste chceli nahliadnúť, nech sa páči, sú tu dokonca aj dva vytlačky, takže. Ďakujem pekne, pani vedúca. Jedná sa vlastne o to, že skutočne to vzniká právo zo zákona uplatniť si takéto vecné bremeno, akurát zákon nehovorí o tom, že za akú náhradu majetku túto újmu požadovať, ale keby sme s tým nesúhlasili, tak o tom by mohol rozhodnúť jedine vecne príslušný súd svojim rozhodnutím, či je to primeraná alebo nie primeraná náhrada. A vzhľadom na to, že sa jedná o verejné prospešné zariadenia, nevidím dôvod, aby v tomto území, pokiaľ bude posilovaná distribúcia a rozvod elektrické siete, aby sme to vnímali ako niečo, čo by nás nejakým spôsobom ako mesto obmedzovalo. Skôr si myslím, že budú zvýhodnení takouto investíciou potenciálni užívateľe a odberateľe elektrickej energie z takýchto zariadení. A sú to zariadenia, ktoré sú nového typu a tieto zariadenia sú prevádzkové oveľa komfortnejšie na distribúciu, ako boli staré klasické zariadenia. Takže z mojej strany asi všetko, preto je to uznesenie koncipované aj do dvoch častí, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, pretože táto možnosť im tam vzniká právo zo zákona tejto distribučnej ako verejnému poskytovateľovi a to druhé sa schvaľuje, teda či je tá odmena primeraná, ale nechám to na vaše vyjadrenie sa k tejto problematike, pretože Mestská rada odporúčila prijať Mestskému zastupiteľstvu takéto uznesenie v takomto znení, ako máte pred sebou. Nech sa páči. Toto už je nadovetok predkladaného materiálu. Asi všetko z mojej strany. Otváram tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako ide v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nežral, nikto nie je proti. Mestské zastupiteľstvo, druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť so spoločnosťou Stredoslovenská distribučná AS, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, kolegyne, kolegovia, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je ten bod, ktorý už tu zaznel aj pred schváľovaním programu. Je to bod číslo 4, návrh na určenie volebných obvodov a počte poslancov mestského zastupiteľstva v Žarnovci pre volebné obdobie 2018-2022. Poprosím vás, tak ako som už avizoval pred samotným schválením programu,
Je tu pozmeňujúci návrh, ktoré za skupinu poslancov je predkladateľ pán poslanec Štefanča. Nech sa páči, pán poslanec, máš slovo k tomuto pozmeňovacemu návrhu. Nech sa páči. Ďakujem. Tak ja to som už niekoľkokrát poukazoval v tomto volebnom období, ale aj predchádzajúcom. Na základe teda pripomienok niektorých občanov, hlavne teda vo volebnom obvode číslo 1, ktorý aj podľa môjho uváženia pokrýval, alebo teda obsahoval veľký počet jednak poslancov a jednak aj, myslím si, že najväčšie územie rozsahovo z mesta Žarnovice ako takého, tak som sa snažil nejakú ich pripomienku zapracovať do toho môjho poslaneckého návrhu. Takisto pri komunikácii o tomto mojom návrhu som zobral teda hlavne pripomienky, alebo teda návrhy pána poslanca Balka a pripomienky pani poslankyni Vavrovej, ktoré sú zapracované v tom, že teda znížiť jednotlivé rozdiely v počte voličov v jednotlivých obvodoch. Čiže došlo k zmene pri tomto návrhu v tom, že tá zmena sa týka 7 ulíc v rámci celého toho obvodu a niečo cez 10% občanov alebo voličov ako takých. Hej. Čiže tieto kritériá som sa snažil a požiadavky zapracovať do tohto môjho návrhu, ktorý vám bol predložený a teda snažil som sa zachovať počty volebných obvodov, snažil som sa nejak zachovať celistvosť tých jednotlivých obvodov, samozrejme, že aby tam boli nejaké vyrovnané počty voličov, nedá sa všetko zapracovať tak, aby to bolo jednoznačne, alebo všetky tie kritériá bez nejakých problémov zahrnuté v tom. Takisto som sa snažil v tom, aby boli oddelená časť, ja neviem, sídliska a od voličov v bytovkách alebo bytových domoch od individuálnej bytovej výstavby, ale nie vo všetkých prípadoch sa to jednoznačne dalo. Takže môj poslanecký návrh je taký, ešte raz podotýkam, ako je. Sú tam tie počty voličov vyrovnané, nie úplne rovnaké, rovnaké sa nedá dosiahnuť, alebo dalo by sa možno dosiahnuť len tak, že by sa jednotlivé ulice delili podľa popisného čísla a neviem čo, a bolo by to neprehľadné, zložité a aj možno, že málo zrozumiteľné pre tých voličov pri tých samostatných voľbách alebo tak. Ďakujem pekne. Ja na margo tomuto prekladanému materiálu môžem povedať, že nikdy to nebude ideálne, ale základný princíp tej zastupiteľskej demokracie, ktorý by mal byť, že každý má rovnaké práva aj teda pri voľbách svojich nejakých zákonodárnych zborov, aby neboli nejakým spôsobom narušané, aj keď u nás ten systém je zaužívaný, že je svojím spôsobom veľký rozdiel medzi silou mandátu, ako už spomínal predkladateľ, a týmto poslaneckým návrhom z môjho pohľadu dochádza zníženiu takejto z pohľadu právnikov diskriminácie pri zastupovaní verejnej moci a sile mandátu u tých iných obvodov, ktorí jednoducho skutočne majú niekde 5-násobný počet potrebných hlasovacích mandátov ako na jeden mandát, ako niekde inde. Takže ja s týmto návrhom jednoducho súhlasím. Vždy to bude na úkor niečoho, presunutie niekam, ale v princípe, pretože my musíme vnímať asi ako celú aglomeráciu, ako mesto, ja hovorím, pokiaľ je to v súlade so zastupiteľskými, s princípmi zastupiteľskej priamej demokracie v samospráve, môjho plánu, je to dobrý návrh, je to lepší, ako v minulosti to bolo zaužívané. Či jednoducho sa s tým stotožníte všetci, pretože ste zástupcovia všetkých týchto volebných obvodov, aj tých, ktorí sa to dotýka, tak to už je na vás a ja nemám právo to ani komentovať, lebo každý deň sa rozhodujete podľa svojho vedomia a svedomia. Môj osobný názor som povedal taktiež. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v rozprave, nech sa páči. Dobre. Pán poslanec Balko, nech sa páči.
Ďakujem. Ja v podstate tiež som sa stotožnil s tým návrhom kolegu Štefanča, s tým, že... Štefanču, pardon. Ja tiež brbcem. V podstate tiež sme sa zamýšľali nad tým, že koľko alebo aké skupiny voličov na to percentuálne vyjadrenie, čo kolega hovoril, sa to dotkne. Ako sme to tak preratávali, tak skutočne to ide okolo tých 10% už menovite podľa tých ulíc, ako to je, tak ako je to v tej dôvodovej správe. S tým, že keď sme už konkrétne išli na tie ulice, tak ako sú tu uvedené, tak nemôže byť, aspoň si teda myslím, alebo som ja toho názoru, že nemôže byť problém, či ten volič pôjde voliť do postarom do miestnosti na mestskom úrade, alebo do miestnosti, ktorá je umiestnená v kultúrnom dome. Takže v podstate s prihľadnutím aj na to, aby to nepostihlo nejaký väčší počet tých voličov, som sa ja stotožnil s tým, že či už tam bude tých 1031, 1041, to sa nedá fakt skutočne zabezpečiť nejak, aby to bolo nejaké dané napresno. Ešte možno za zváženie stojí, možno do budúcna, neviem, či teraz bude na to nejaký priestor, že fakt možno pouvažovať, či tie ulice, napríklad Partizánska alebo Bystrická, či ho teda rozdeliť, ak mám tak povedať, že tá dolná časť Partizánskej by prirodzene možno patrila do tej jednotky, alebo tá Bystrická časť na tejto časti a opačne, ale tak, ako je to predložené, nepredpokladá sa, že tie ulice budú delené nejak na polovičku, takže ja za seba som sa stotožnil s týmto návrhom tiež. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, sme v rozprave. Nikto sa už nehlási, nech sa páči, pán poslanec Černák. Tiež som sa týkal, lebo dvojkablovný obvod, jednokablovný obvod. Takisto si myslím, že je to, podelenie tých voličov podľa týchto volebných obvodov, podľa poslaneckého návrhu pána Štefanču, je rovnomernejšie. Ale pokiaľ sa, ako hovoril kolega Balko, pokiaľ sa pozrieme na to územie, tak jedine tam narúša si ulica Partizánska, ktorá je dlho pretiahnutá do obvodu 2, v podstate z tej jednotky. Čiže ten obvod 2 sa rozdeľuje ako keby na dve polovice. Samozrejme, ako bolo spomenuté, tá polovica tej ulice alebo tá časť. Takže je to naozaj len o tom, či deliť aj túto ulicu na nejaké popisné čísla, ako sú delené tie ďalšie volebné obvody, kde sú takisto delené, že od popisného čísla do. Takže toto je jediná taká nejaká moja úvaha, o ktorej by som uvažoval, alebo nejakým spôsobom ešte možnú úpravu. Ale ináč všetko ostatné je, ja si myslím, logicky zdôvodnené a sedí to aj po tých voličoch, po počtoch voličoch a rovnako aj po tej oblasti alebo toho územia, ktoré to pokrýva. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja som to medzi tým prepočítal. Skutočne tento systém je spravodlivejší o jeden násobok toho, pretože v minulosti jeden mandát 87 voličov mal v jednom obvode, to bol pomer 6,8 násobku oproti inému mandátu v tomto zastupiteľstve, čo znamená, že po slovensky povedané 6,8 krát bol diskriminovaný ten volič niekde inde, v inom volebnom obvode a teraz sa to zníži na 5,9 po prepočítaní. Takže skutočne je to lepšie riešenie. Vrátim sa k tomu, to, čo si povedal ty. Tento vývoj bude nasledovať aj v budúcich rokoch, pretože tá výstavba pokračuje. Napríklad ulica Slobody skutočne sa stáva už veľmi dlhou ulicou. Možno, že do budúcna bude treba tam sa zamerať, ako to prerozdeliť, aby ten výkon toho mandátu bol primeraný skutočne aj s nejakými princípmi za samosprávy. A na túto chvíľu mne sa to tiež zdá celkom ako logické riešenie, ale skutočne je to na vás. Vy ste zástupcovia tých volebných obvodov. Vy, keď toto schválite, bude to svoje s platnou legislatívou, ja to jednoducho budem rešpektovať. Nech sa páči. Môžeme ukončiť rozpravu. Súhlas vo všeobecnosti.
Ďakujem pekne, tak teda budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu na určenie volebných období tak, ako to navrhol pán poslanec. Jednoducho zostáva mimo pozmeňujúceho návrhu počet poslancov, že bude mať mestské zastupiteľstvo podľa uznesenia 13 poslancov. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, kde zastupiteľstvo určuje, že vo voľbnom období bude mať zastupiteľstvo 13 poslancov. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A hlasujeme o o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Štefanču ako spoločný poslanecký návrh. Poprosím vás, hlasujeme o tomto pozmeňujúcom návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem, zvládli sme procedurálne aj tento bod, aj s prijatím uznesenia, bod číslo 4, pardon, máme za sebou. Je tu návrh plánu rokovaní mestského zastupiteľstva do konca roku, je to do konca roka, pardon, tie brevky, pani Daria dneska. Do konca roka 2018, poprosím vás, tento materiál predkladá pani inžinierka Džadoňa, prednostka, nech sa páči. Čiže máte pred sebou predložený návrh uznesenia, kde je navrhnuté počet rokovaní, teda že by boli ešte do konca volebného obdobia dve rokovania mestského zastupiteľstva, jedno tak, ako bolo plánované 12. septembra a to druhé ešte v novembri. S tým, že nemôžeme predložiť plán až do konca roka, keďže koniec roka bude už v režii nového mestského zastupiteľstva, ale v dôvodovej správe je uvedené, dokedy je nutné zvolať ustanovujúce zastupiteľstvo a potom prvé pracovné môže byť najnieskôr v decembri, niekedy v polovici decembra, najnieskôr úplne 14.2., aby ešte bolo možné schváliť rozpočet na budúci rok. Takže možno už len drobnosť, že označenie toho uznesenia je lomeno 2018, ale to je chybička, úplne formálna. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež to bolo na rokovaní mestskej rady. Na mestskej rade boli pripomienky vzhľadom na to, že teda je nejaké dovolenkové obdobie a treba pripravovať aj nejaké komisie vecne príslušné pred rokovaním k zastupiteľstvom. Takže tam boli návrhy posunúť ten 12. september. Poviem môj názor. Diskutovali sme o tom, síce mestská rada takto odporúčila, nemusí to byť dogma. Poviem príklad, že keď sa ukáže, že bude potreba zmeniť to týždeň dopredu kvôli označenia schopnosti, budeme avizovať ten termín, že by sa buď zmenil dopredu alebo dozadu. A pokiaľ vy budete s tým súhlasiť, nebudete mať námietky, tak môže to byť skutočne zrealizované. Hlavne teda, čo týka toho septembra, tam sme mali k tomu pripomienky a niektorí členovia mestskej rady. Ale poviem, že prečo ten 12. september, pretože tak, ako som hovoril ohľadne tej vodovodnej prípojky a kolaudácie toho bytového domu v Žarnovickej hute, dnes bolo avizované to firmou Petrostav, že zajtra, teda piatok, prebieha preberacie konanie medzi distribučnou a spoločnosťou a nimi ako zhotoviteľom a dajú podnet už aj na kolaudačné konanie následný týždeň. Tak to znamená, že my by sme v priebehu už augusta, lebo už sme v auguste, by už mohlo prebehnúť kolaudačné konanie tohto bytového domu a ja by som bol veľmi rád, aby sme tie procesy mali tak pripravené, aby my sme eventuálne mohli túto bytovku poskytnúť žiadateľom o nájomné bývanie tým, že teda by sme ho prevzali do prenájmu, pokiaľ by sme to vedeli pripraviť aj materiálne na rokovanie zastupiteľstva, samozrejme aj v tých lehotách, aby ste v dostatočnom predstihu dostali všetky materiály predložené tak, ako sa má aj podľa rokovacieho poriadku. Preto ja som hovoril, že ten 12. september by bol taký optimálny. Uvidíme, možno, že tie moje predstavy nebudú tak naplňané v reálnom
čase a v živote, že budú tam možno nejaké ďalšie problémy, neviem, o žiadnych iných neviem, v prípade kolaudácie tohto bytového domu, aspoň nemám informáciu, možno vy budete vedieť, pani vedúca, myslím si, že už je tam len správa vodovodnej prípojky a samotná prípojka na elektrickú energiu, pokiaľ. Takže ja si myslím, že by sme to vedeli zvládnuť, a potom už, aby ste mohli rozhodovať o tom, akým spôsobom by sme to dali do užívania tým potenciálnym žiadateľom na tie nájomné byty, ale už hovorím toho 12. septembra, pretože pokiaľ by boli vytipovaní a zaznamenaní žiadatelia podľa poradovníkov, oni už si budú samostatne žiadať na pripojenie na vlastné elektromery, lebo pamätáte si tie tortúry z minulosti, veď už sme postavili dosť veľa bytových domov na to, aby sme vedeli, kde sú tie najväčšie úskalia, a v mnohých prípadoch tie jednotliví žiadatelia tam čakali 30 dní na tie pripojky a elektromery, v mnohých prípadoch aj viackrát, ale to už by sme sa dostali zase možno do obdobia už októbra. A viete, že niekedy to počasie býva vrtkavé a nechcel by som zažiť to, že tí užívateľe tých bytov už možno v nejakých nulových teplotách vonkajších by asi neboli schopní užívať tie byty, aké by mali podpísané platné nájomné zmluvy. Takže preto ja hovorím, že toto je taký môj optimistický termín na to rokovanie, ale proste keď sa bude tá situácia vyvíjať, takže buď by sme boli uznačená schopní o týždeň skôr alebo o týždeň neskôr, alebo aj vecne príslušné komisie, aby stihli prerokovať tieto materiály. Ja jednoducho sa prispôsobím tak, aby sme skutočne mohli vecne a úplne rokovať na tom zastupiteľstve, aby sme sa fakt nezišli len kvôli tomu, že sme si skôr zvolili nejaký termín dnes, ktorý by bol úplne zbytočný. Dobre, takže z môjho pohľadu všetko k týmto návrhom termínom. Nech sa páči. Máte niekto nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, sa nikto nehlási do rozprávy. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde beriete na vedomie plán rokovaní tak, ako je predložený. Poprosím, zhlasujem o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto nebol proti, jedna pani poslankyňa sa zdržala. Dobre. Ďakujem pekne, sme v bode číslo 6, obstaranie urbanistickej štúdie. Tento materiál predkladá pani vedúca investícií a životného prostredia, pani inžinierka Zuzana Gregorová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Na minulom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27. júna, bolo schválené poslancami mestského zastupiteľstva zadanie urbanistickej štúdie pre doplnok číslo 7. Toto zadanie je vlastne potrebné nielen pri novom územnom pláne, ale aj pri vypracovaní urbanistickej štúdie. Musí ho odsúhlasiť orgán územného plánovania. Po odsúhlasení tohto zadania sa vlastne vypracuje urbanistická štúdia, ktorá bude územnoplánovacím podkladom, ale na rozdiel od územného plánu nie je záväzná a preto ani nebude podliehať tomu záverečnému schvaľovaniu. Urbanistická štúdia, ktorú vypracuje investor firma F.L.R. Invest SRO Bratislava, bude táto štúdia slúžiť ako podklad na vypracovanie doplnku číslo 7 k platnej územnoplánovacej dokumentácii. Urbanistická štúdia bude riešiť podrobnejšie revitalizáciu areálu, výstavbu dopravných stavieb, komplexnej technickej infraštruktúry, ako napojenie vodovodu, kanalizácie, elektriny, tepla, telekomunikácií a plynu. Momentálne sa v rámci vypracovania tejto štúdie plánuje aj pracovné stretnutie, ktoré by malo prebehnúť budúci týždeň. Takže vlastne viac budeme potom vedieť po tomto termíne. A preto sa tento materiál predkladá na schválenie, aby mestské zastupiteľstvo teda schválilo obstaranie urbanistickej štúdie v mysle zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku na základe toho zadávacieho dokumentu zadania k urbanistickej štúdii.
Čiže predmetná tá urbanistická štúdia bude podkladom pre spracovanie územného plánu mesta, mien a doplnku číslo 7. Dobre. Ďakujem pekne pani Žeke Gregorovej za prednesenie tohto materiálu. Treba povedať, že táto urbanistická štúdia bude na náklady žiadateľa, to znamená, že mesto nebude mať s tým žiadne výdavky spojené s tým, ale že my sme držiteľ územného plánu, tak mestské zastupiteľstvo tým, že ho schválilo, tak je len ono oprávnené schváliť obstaranie tohto dodatku tak, ako si požiadal navrhovateľ, táto firma, kde už sme mali k dispozícii tú architektonickú štúdiu na poslednom zastupiteľstve a toto je povinnosť zo zákona mať vypracovanú urbanistickú štúdiu. Oni spolupracujú so zhotoviteľom nášho územného plánu, ktorý sme vysúťažili ako veľký územný plán, ale vzhľadom na to, že myslia veľmi, veľmi seriózne a vážne s tým zámerom, ktorý predstavili aspoň tej grafické podobe, tak chcú teda, aby tento dodatok a doplnok bol skôr schválený, pretože ten proces veľkého územného plánu je oveľa zložitejší, nie len ako nejaké jednotlivé časti mesta a pokiaľ teda to oni chcú, tak potom to si musia aj zaplatiť sami na vlastné náklady, s tým, že taktiež to potom v konečnej podobe bude predmetom schvaľovania mestského zastupiteľstva aj táto urbanistická štúdia, až potom teda to môže byť nadobudnú nejakú platnosť toho dodatku, takže tak či tak to bude ešte predmetom rokovania zastupiteľstva mesta Žarnovice. Dobre, z mojej strany všetko, pani vedúca, chcete ešte niečo doplniť? Nech sa páči, k tomuto bodu rozpravu, pokiaľ nie, pokiaľ sa netýka žiadnych výdavkov mesta Žarnovica, mestská rada taktiež nemala výhrady a odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie v takomto znení. Poprosím vás, pokiaľ môžem ukončiť rozpravu, keď sa nikto nehlási, končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje obstaranie tej urbanistickej štúdie na náklad investora, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým by sme vyčerpali body programu, ktoré sme mali až po bod rôzne, nech sa páči, sme v bode rôzne, otváram bod číslo 7, rôzne. Pani poslankyňa Mavrová, nech sa páči. Ja by som chcela poprosiť mesto a teda asi projektovú manažerku pani Holu, či by bolo možné dať k projektu, ktorý sa týka vnútrobloku na sídlisku, na internet alebo teda na stránku mesta aj nejakú vizualizáciu, pretože sme sa stretli s tým, že keď sme nejaký projekt dávali alebo sme ho mali k dispozícii, nebola tam napríklad tá budka, kde sa nachádzajú dneska bicykle a v tom danom projekte to je ja, ľudia sa pýtajú, ako to v konečnom dôsledku bude vyzerať a vlastne tá vizualizácia to umožňuje vidieť, takže bolo by vhodné, keby sa tam tá vizualizácia dala a do budúcna by som chcela požiadať mesto, aby vlastne táto budka, ktorá tam zostane zachovaná, neslúžila len na účely pre niekoľko rodín, ale aby sa začala využívať možno nejakým rozumnejším a účelnejším spôsobom ako na uskladnenie bicyklov. Treba povedať, že túto budku majetok, mesto nemá ani v majetku, takže neviem, ako by sme to, by som povedal, zatiaľ aj niekomu prenajali, takže budeme musieť dodržať celý ten proces, ako viete, že budeme to musieť naviesť do majetku ako nejaký majetok, ale objavený majetok, legálne je to nejaký nehnuteľný majetok, kde to budeme mať predmetom rokovania a potom by sme to mohli teda tak podľa týchto požiadavek, alebo respektíve vy by ste určili tomu nejaký účel využitia. To je jedna vec. Nebolo to predmetom projektu toho vnútrobloku, preto to nebolo ani zverejnené, pretože keď nie je identifikovaný tento majetok,
tak jednoducho nemôže byť predmetom, lebo my by sme ako žiadateľ museli na riadiaci orgán doložiť list vlastníctva. Takže my sme preto nemohli toto zaradiť ani do toho projektu, lebo to nemá ani list vlastníctva. Takže budeme to musieť naviesť do majetku ako obnovený majetok, s tým, že vizualizácia je tam pripravená, takže teda sa skultúrni celý ten objekt, a keďže tu bude v majetku, tak potom sa naloží s tým tak, ako ak by to teda slúžilo na nejaký verejnoprospečný účel pre širokú verejnosť ako celé to priestranstvo. Takže len chcem povedať, že prečo to nebolo, prečo to ani projektová manažerka nebolo, lebo skutočne to nebolo predmetom toho projektu, my sme to nevedeli vydokladovať, to je nejaký pozostatok z minulosti nejakých tých plynových regulačných staníc, ale toto je legitímny spôsob, ako s tým naložiť podľa tejto požiadavky. Dobre? Takže takto by sme, ja by som navrhoval do budúcna tento postup a samozrejme s dodržaním tej požiadavky toho konečného využitia. Dobre? Je tam už pripravená nejaká rekonštrukcia, ako to bude vyzerať, aby to nevyzeralo tak, že niečo pekné spravíme a ostane tam nejaký nezmysel, hej. Ale preto to sa stalo, ale my už tam máme vyčlenené v rozpočte. Pani vedúca, opravte ma, koľko na, alebo pán vedúci spraví majetku? Asi 5000 eur, že tam má tento vyčlený. No, tak, no. Dobre. Ale bude tak. To. Dobre, takže počítame s tým, aby sme to takto dali do poriadku, skutočne, aby boli veci dotiahnuté aj na nejaké takéto detailiky. Ďakujem pekne za príspevok. Nech sa páči, sme v rôzne. Pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja som bol oslovený obyvateľmi, občanmi z ulice Sandrickej, ktorí sa ma pýtali, v akom štádiu je tá protihluková stena alebo to stanovisko Národnej diaľničnej spoločnosti. Rok 2018 nám bol zadefinovaný, že bude sa realizovať takáto, teda bol nejaký harmonogram postupu podľa miery zaťaženia hlučnosťou. Na nás vychádzalo 2018, takže dneska sme v tom roku. Zatiaľ nemám informáciu, že by sa tam nejak niečo vehementne dialo, takže určite ja som rozhodnutý, že v druhej polovici tohto roka požiadam Národnú diaľničnú, že na základe posledného písomného vyrozumenia, ktoré mesto dostalo pred dvomi rokmi, pani vedúca, pamätáte si to, kedy sme tam písali naposledy na Národnú diaľničnú, kvôli to je asi 2 roky naspäť. Ešte pani Žiaľka Staňová bola vedúca, tak nám bola tam, bolo nám odpovedané, že sme zaradení v nejakom poradovníku podľa tej miery hlučnosti. Takže ja to mám v merku, čakám, že tento rok ich oslovím v druhej polovici, že teda sme očakávali tie opatrenia, ktoré nám boli avizované, či teda budú alebo nebudú, pretože nemusí to byť nám ani oznámené v stavebnom konaní, tam je vyšší stavebný úrad, ktorý povoluje takéto zmeny, takže či vo veci vôbec konajú, ako konajú a či sa toho dočkáme podľa tých prísľubov. Takže určite dám na vedomie. Tak, aby mohlo byť odpovedať. Alebo eventuálne tom plánovanom. Tak ako náhle bude mať od nich odpoveď. A k tomuto, keby som sa pridal, nemohli by sme ako poslanci mestské zastupiteľstvo požiadať listom priamo Národnú diaľničnú, aby naozaj sa niečo konalo, aby sme tomu dali nejakú väčšiu vážnosť alebo nejakú prioritu, lebo takýmto spôsobom čakáme vlastne na ich konanie, ale ja si myslím, trošku viacej aktivity, aby vyšlo aj spomedzi nás a urobiť tam naozaj takýto nejakú požiadavku, a neviem, nech nám to prídu vysvetliť, prečo nám tu nespravili nejakú protihľukovú stenu, alebo neviem, nech proste vedia o tom, že vôbec niečo chceme. No tak oni to vedia už asi, lebo toto bolo druhé oslovenie s touto požiadavkou, kde sme ich upozorili na to, tak zopakovali to meranie z roku neviem koľkého, viete, asi pred dvomi rokmi sa to znovu potvrdilo, že je to fakt pravda, to, čo sa vtedy namerala, dokonca ešte tá hlučnosť je vyššia, hej, takže a potom teda nám odpovedali, že ideme na to, len teda zatiaľ nie, ale neviem teda, ako formou by sa k tomu prijalo nejaké uznesenie, pretože to uznesenie už, aby bolo teda aj vykonateľné, treba povedať. Takže ja maximálne môžem do toho listu uviesť, že na základe interpelácií poslancov na mestskom zastupiteľstve konanom vtedy a vtedy bola dôrazne nastolená otázka
postupu národnej diaľničnej pri prísľube alebo teda pri realizácii týchto protihlukových opatrení s tým teda, máme že... Na dobre, takže až pokiaľ by ste súhlasili s takouto textáciou, že na základe nejakých dôsledných interpelácií a požiadaviek na rokovaní zastupiteľstva poslancov mestského zastupiteľstva sa obraciam na vás opätovne a históriu im pospomínam tých písomných nejakých aj vyjadrení a požiadaviek, aj teda zistených meraní. Dobre? Môžeme ostať takéto polohy? Dobre, ďakujem. Nech sa páči. Myslím, že mesto je dosilný partner, aby s takýmito inštitúciami jednal, a keby prišlo nejaké zamietavé stanovisko alebo negatívne, potom sa to môže venovať vážne akože na zastupiteľstve. No, môžem povedať, že po tej skúsenosti, keď chceli zavrieť výjazd, tak ako mal som pocit, že nie sme až tak silný partner, len teda uhájili sme to, ten výjazd, až si pamätáte to FOPA, ktoré tam organizovala Národná diaľničná pri zmene dopravného značenia, že dokonca nerešpektovali ani stavebný zákon, lebo len ten orgán môže vykonať zmenu, ktorý stavbu povolil a dal takým spôsobom do užívania a nie žiadna prevádzková správa nejakého dopravného značenia, takže niekedy mám pocit, že Bratislava si myslia, že môžu všetko, ale dobre. Dohoda. Nech sa páči, pán poslanec Štefančan, bude rovno. Ďakujem. Ja by som sa chcel ešte opýtať, bolo tu už v tomto roku avizované nejaké plánované, alebo teda realizácia opravy niektorých častí chodníkov, ciest a podobne. Jedná sa mi hlavne teraz o chodník, križovatka Bystrická a Železničná, čo som spomínal niekoľkokrát, že teda tam to končí, ten chodník nejakou jamou a v prípade teda daždivého počasia je tam kaluž a kaluž sa ťaha aj popri hlavnej ceste alebo vedľa toho chodníka a potom tí ľudia majú problém tady prejsť suchou nohou alebo problematický prechod je, čiže kedy to asi bude, či to ešte bude v tomto volebnom období alebo kedy asi je to naplánované alebo kedy sa to skutočne bude realizovať. Môžem ja odpovedať aspoň stručnosti a potom dám priestor. Musím povedať, že mesto je v 10 veľkých projektoch a to nerátam ešte investície do komplexnej bytovej výstavby. A toto je tiež jeden projekt, ktorý sa týka ja neviem, nejakého cieľeného nakladania s majetkom a dnes boli otvorené podmienky. To znamená, že ja nebol som v komisii, možno poprosiť pani prednostku, aby poinformovala presne úplne, lebo dneska bol posledný termín, alebo to bol stanovený termín na predkladanie ponúk, kde by sa v celkom rozsahu, neviem koľko tam bolo predpokladané rozsah tých oprav a toto bolo tiež tam zaradené, takže bude to zrealizované určite. Dúfam, že nám znovu neodstúpi víťazný uchádzač, pretože sa nám to stalo už asi v posledných 5 prípadoch, včetne chodníka k Tubexu, na Partizánskej, parkovisko na Privečierke. Teraz sme pred rokovaniami, ktoré už teda sa preberajú stavenisko škôlka Andreja Sládkoviča, takže nie je to jednoduché aj s tými dodateľmi, aj s tými firmami, je to veľmi zle. Čím viacej investícií máme naplánovaných, tým ťažšie sa to dostáva do nejakej realizačnej podoby. Priznám sa, je to každý deň, každodenné proste problémy, ktoré musíme riešiť v zmysle splatnej legislatívy s tými dodávateľmi, tak aby sme to mohli v tomto roku zrealizovať, ale nech sa páči. Môžem povedať len toľko, že dnes sme otvárali 3 ponuky s návrhom na ceny. Tým, že ešte v podstate sme to neuzavreli z toho dôvodu, že všetky, teda minimálne víťazná ponuka sa musí prekontrolovať položka po položke a tak ďalej. Zmluva, ktorú predložili, tiež je v poriadku, tak nebudem prezradzať víťaza, ale v podstate je to v poriadku. Vyhral niekto, kto je seriózna firma, ak nebude jeho ponuka nejaká vadná z dôvodu nejakých formálnych alebo zámerných chýb, tak v podstate sa s ním môže podpísať zmluva. To je celá tá ulica, ešte ktorá ide popri stavebninách s tými trojlenmi a pán vedúci vie presne celý ten zoznam, čo bolo predmetom zadania. Je to veľká firma, silná firma, ktorá sa zaoberá na celom Slovensku s opravami ciest. Nevieme teda, či sa niekto neodvolá, pretože nemôžeme to hovoriť, ale dnes aj čo sa týka toho chodníka k Tubexu, dnes bolo preberanie staveniska, pokiaľ mám tie informácie z
teda z oddelenia výstavby a aj sa spraví majetku. Takže idú tie veci, len je toho veľmi veľa, takže až toto stačí, dnes sa to bolo otvorené a je to predmetom zadania. Myslím si, že tam bola v zadaní doba realizácie 60 dní od podpísania zmluvy. Neviem presne, tie, ja si tie podmienky nepamätám. Na opravy ciest. Na opravy ciest, lehota dodania. Lehota do konca roka, ale je tam termín realizácie okolo jedného mesiaca, odhadujú. Je odhad. Ako? 30 dní. 30 dní, oni odhadujú, že 30 dní potrebujú na túto časť bežných výdavkov, no, čo bude zaradené do tejto časti. Takže sa to otvorilo, dúfam, že to dopadne, nemám nejaké námietky v tej súťaži, lebo dneska je to veľmi problematické. Buď nemáte žiadnych uchádzačov, alebo prídu nejakí uchádzači, potom to skomplikujú, odvolajú sa, odstúpia, aj keď vyhrajú, lebo vysúťažia lepšiu zakázku. Tí medzi tým druhý už si zoženú inú zákazku, tí už tiež nemajú záujem. Je to komplikované. Dobre. Takže ja budem ich naháňať určite, aby to bolo zrealizované čo najskôr. Dobre? Nech sa páči, pani poslankyňa Šulko. Ak som správne pochopila, tak aj škôlka by sa už mohla začať. So škôlkou máme už podpísanú zmluvu s víťazným uchádzačom. Už máme zmluvu podpísanú s víťazným uchádzačom, myslím si, že môžem to aj povedať. Je to firma Stavit, ktorá teraz momentálne prebieha nejaké procesné, pretože podmienky súťaže boli predložené už podpísaného návrhu zmluvy z ich strany, to znamená, oni podpísali, takže dúfam, že sa s nimi dohodneme na harmonograme prác, takže riadiaci orgán nám odsúhlasil, že môžeme pristúpiť k realizácii tohto diela. Takže dúfam, že to dopadne. Dohaduje sa harmonogram prác, lebo všetky možné podmienky dopredu si dávajú, len potom, keď už treba, tak potom sa všetko možné hľadá, ako vidne menovaný chodník, ktorý neskutočná tortúra. Tak sa páči. Tak skúsme ešte postúpiť na ten kaštieľ pár informáciami. Či sme. Pár informácie, kaštieľ je vypísané, kto to sleduje, tak máme vypísanú súťaž, sú tam stanovené zadania. V tomto roku, tak ako vy ste schválili tie objemy, aby sme postupne pokračovali na týchto prácach, takže ja len dúfam, že sa niekto prihlási. Dúfam, lebo niektorí záujemcovia, viete, to už od nich vidíte, keď prídu a chcú všetko obzerať a neviem, či chcú skutočne súťažiť, alebo chcú niečo iné, chcú povedať, že či sa to dá spraviť, nedá spraviť. Keď je raz schválený projekt, je projektantom schválený aj nejaký harmonogram prác a postup, tak skutočne mnohokrát vám nie najlepšie pocity z tých uchádzačov o tieto práce, ale aj s projektantom. A samozrejme, že aj s projektantami, pretože to tiež býva strašná tortúra, pretože nakoniec sme sa vrátili k pôvodnej cene aj toho chodníka, ktorý bol predražený až o 200 000 v pôvodnej variante a potom nakoniec sa zistilo, že stačí a tá firma to aj vysúťažila za týchto podmienok bez akýchkoľvek vyvolaných ďalších investícií. Takže dúfam, že to aj zrealizujú. Dobre. Ten kaštieľ uvidíme. Neviem, pamätáte si niekto, pani prednostka, termín? Možno 10 dní je lehota na predloženie ponúk. Sa mi zdá, ešte, že ešte. Budúci týždeň je obhliadka, ak by boli zaujímcovia, ktorí by chceli to pozrieť a potom už predkladajú. Neviem, kedy to bolo zverejnené oficiálne na stránke, takže dúfam, že čo najviac uchádzačov sa prihlási, aby sme mohli toto zrealizovať. Je to jednoduché, lebo tam má do toho, čo hovorí krajský pamiatkový úrad, čiže aj schvaľuje technologické postupy, nemôže to hoci, ktorý ten zhotoviteľ riešiť, ale taký, čo používa na to určené materiály a je povolené technologické postupy, nejaké remeselné a neviem čo. No, treba povedať, projektanti sa na to vždy inak dívajú na kultúrnych pamiatkách.
Zhotoviteľia vždy a úplne inak sa na to díva pamiatkový úrad, ale pamiatkový úrad je najväčšie, ak sa má z toho skanzen a múzeum a my to chceme užívať pre obrady, krásne podujatia pre obyvateľov tohto mesta a krásnu horku nech spravuje niekto iný. My z toho chceme mať funkčnú budovu, ktorá má slúžiť týmto obyvateľom. Takže je to problém ako... Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto už nič do bodu rôzne, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod rokovania a pristúpili by sme, môžem teda uzavrieť bod rôzne, pristúpili by sme teda bodu číslo 8 a to sú interpelácie poslancov, nech sa páči. Pokiaľ nemáme interpelácie poslancov... Nie, my to môžeme preložiť v zápisnici z rôzneho, samozrejme, že ja prepis toho, čo tu bolo povedané, tie požiadavky bude priložené v zápisnici pre národnú diaľničnú. Lebo interpelácia sa môže dávať len na kompetencie, ktoré sú vecne príslušné. Mesto, toto môže riešiť len národná diaľničnú. Dobre, poprosím vás, prejdeme teda k bodu interpelácie občanov. Občiansku verejnosť nemáme. Tak mi dovolte, aby som vám veľmi pekne poďakoval za to, že ste prišli, že sme boli uznášenia schopní, pretože len tak sa môžeme posúvať ďalej, pretože ani primátor nič nedokáže, ani sám úrad, pokiaľ nie je podpora poslancov a ja vám za to chcem poďakovať, pretože znovu sa podávame do ďalších projektov a do ďalších vecí, ktoré sme si nejak tak schválili, aby sme to aj zrealizovali. Veľmi pekne vám ďakujem. Ešte, pokiaľ teda bude predpokladaný harmonogram týchto zastupiteľstiev, tak vás chcem vás požiadať, informovať, teda respektíve za oddelenie kultúry o organizovaní podujatia, na ktoré budete aj vy pozývaní a sú to dni mesta, pán vedúci, vieme bližšie informácie, aspoň orientačne, ktoré dni? Môžeme to, informácie máme aj predbežný program, nechcel som ho dávať, pokiaľ nie ešte jedna zmluva uzavretá, ale... Nevadí, orientačne poprosím. Orientačne, tak ako dni mesta po piatýkrát sa uskutočnia tento raz 7. a 8. septembra, čiže piatok a sobotu. Súčasťou bude aj Žarnovický jarmok. No a tie jednotlivé podujatia, čo sú, či už stredná odborná škola, či tu bude víťaz súťaže Žarnovické pódium, potom tu máme Šarišancov, BB Country, Limetka z základnej umeleckej školy, Lukáš Adamec, tam ešte nie je znova podpísaná, ale je na podpis, takže to je jediné zatiaľ, čo je. Potom skupina Nerieš, moderovať prvý deň bude Táňa Šúrová, naša bývalá, alebo teda naša občianka, pochádzajúca odtiaľto. Ďalší deň, nejaký sníček Hugo, to je vystúpenie pre deti. Potom samozrejme máme vystúpenie jednotlivých organizácií, ktoré budú mať záujem, samozrejme hasiči, Matica Slovenska bude mať svoj stánok. Potom bude tu dýchová hudba Vozokanka, taká predskokanka, bude Sofia Králiková predskokanka pred sestrami Bacmaniakovými a kapelou Zbojná. Potom je to ABBA Slovakia, Quadro a Timo Rajno na to noši. Potom je to skupina Arkon. No a moderovať druhý deň bude Táňa Voltková, tak stručne. Super, ďakujem pekne, takže aspoň tieto informácie, aby ste mali od 5. do 7. a 8. septembra. Dobre, ďakujem pekne, takže budete všetci vítani, ja sa skoro nezvidíme a samozrejme aj všetci diváci a obyvatelia Žarnovice, ktorí sa budú dívať na záznam z tohto rokovania, sú srdečne pozvaní na tieto podujatia. Nech sa páči. Zatiaľ v podstate je zmluva o dotácii s Banskobystrickým samosprávnym krajom, ale boli by sme radi aj touto cestou mám dovyzvať aj ďalších možných sponzorov, aby prispeli na toto podujatie. Takže ja som bol. Ďakujem pekne. Všetko, kolegyne, kolegovia, skutočne
na záver chcem vám poďakovať, teším sa na ďalšie stretnutie s nami. Pokiaľ ste neboli na dovolenkách, takže ešte príjemnú dovolenku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.